ženy je veľmi liečivé, keď môžeme stráviť čas spolu s inými ženami. A môže to byť samozrejme na seminári, ale vlastne ďalšou možnosťou je byť spolu ešte vo väčšej hĺbke a to tým, že sa ženy pridajú na cestu do Provence po stopách Márie Magdaleny, ktorú spolu s Liliou organizujeme, ktorá je práve takým priestorom, kde môžu v tom nádhernom prostredí Provence, ktoré je doslova plné tej krásnej a láskyplnej ženskej energii, kde sa stretáva vlastne tá krása a spiritualita na jednom mieste. A v tom kruhu podpory žien môžu naozaj nájsť seba samú a môžu objavovať všetky tie dary a kvality, ktoré, ktoré nám boli dané a môžu tiež prejsť veľmi hlbokým liečením takej tej oddelenosti, oddelenosti v ponímaní toho, že častokrát veríme, že môžeme mať len jedno alebo druhé. Môžeme buď zažívať spiritualitu, alebo môžeme zažívať fyzickosť. A tento, táto cesta doprovádza je zároveň takým, takým tým preliečením tohto, tohto oddelenia, oddelenia spirituality od, od toho fyzického, čo zažívame. Čiže tá cesta je, na jednej strane navštivujeme naozaj nádherné, nádherné miesta, ktoré sú presytené tou ženskou energiou a na druhej strane sa cez hlboké rituály spájame sami so sebou, aby sme mohli naozaj preliečiť hlboko až do koreňov na naše ženstvo, nájsť tam tie témy, ktoré nám bránia v tom, aby sme mohli zažívať celistvosť, aby sme mohli naozaj byť šťastné a naplnené a potom vlastne tú plnosť zdieľať so svojimi rodinami, so svojimi partnermi a vlastne s celým svetom vôkol nás. Pretože jedno z dôležitých vecí pre nás ženy je práve, aby sme sa vyživili. A keď vyživíme a doprajeme si ten priestor pre seba samú, tak potom môžeme z tej plnosti toho kalichu rozdávať. Pretože pre nás je veľmi prirodzené rozdávať, ale rozdávať môžeme len z plnosti. A túto cestu ja osobne vnímam ako taký priestor pre ženy, aby, aby prišli, aby sa naozaj stretli same so sebou, aby si doplna naplnili tento kalich, aby si neho potom mohli zdielať. A ďalším takým pokladom tejto cesty je naozaj možnosť pracovať na téme lásky, sebelásky a bezpodmienečnej lásky. To sú zároveň aj témy, ktoré v nás veľmi otvára Mária Magdalena, pretože tieto miesta v Provence, ktoré nás navštivujeme, sú práve veľmi hlboko spojené s Máriou Magdalenou, ktorá práve pre mňa predstavuje to pojitko medzi tým svetom fyzickým a spirituálnym a dáva nám svojim životom a svojim príkladom, vlastne nám ukazuje, že je to možné a že sa k tomu môžeme už počas života vrátiť, že nemusíme čakať na to, aby sme zažívali a nebeskú krásu a, a, a prijatie a božskosť, až kým zomrieme, ale vlastne je možné to zažívať už počas života na Zemi. A práve aj táto cesta je takouto ochutnávkou toho, aby si to ženy zažili a aby to mohli potom žiť aj vo svojich bežných životoch. Ešte by som sa rada vyjadrila k takým tým organizačným veciam, pretože jedna vec je, že táto pôda alebo táto cesta má ten spirituálny aspekt, ale vlastne na to, aby sme mohli rozvíjať e, spiritualitu, je veľmi dôležité byť aj jasne ukvetvený a aj vo svete hmoty. A práve preto e, je veľmi dôležité aj to naše pohodlie, bezpečie, aby sme sa naozaj mohli otvárať, tak potrebujeme tieto všetky veci mať splnené. A práve táto cesta je e, veľmi dobre zorganizovaná v tom, že sme uh, sústredení na jednom mieste, ktoré nám dáva práve ten pocit domova, bezpečia, kde sa, kde sa, kde sa ubytujeme, kde máme k dispozícii vilu s bazénou, s nádhernou záhradou, ktorá naozaj nám dáva tie svoje dary uh, a tú zeleň a, a tú, tú šťavnatosť. A z tohoto miesta, potom robíme výlety cez auta, ktoré si prena prenajmeme už na letisku, po prílete sa presúvame na jednotlivé miesta, ktoré sú prepojené práve s tým príbehom Marie Magdalény, alebo prepojené s nejakými miestami, ktoré určite nie je dobré vynechať, keď už sme v Provence, aby sme mohli naozaj a, nadýchať sa tej atmosféry Provence, tej krásy, ktorú nám ponúka tých krásnych miest. Máme tam aj zaradené program ako napríklad návšteva klasických provenskalských trhov, kde môžeme vyskúšať všetky tie olejičky, levandule a všetky tie úžasné produkty, ktoré Provence ponúka a vlastne prestriedáva sa to potom návštevou naozaj tých miest spojených s Máriou Magdalénou, ako treba z jaskyňa Márie Magdalény, bazilika Márie Magdalény a miesto, kde sa Mária Magdalena vylodila, kde začala celkovo tá púť, keď, keď prišla na francúzsku pevninu a vylodila sa. Čiže ide to naozaj e, postupne, ideme hlbšie a hlbšie do toho príbehu e, Márie Magdalény a cez tie jednotlivé miesta, cez jednotlivé zastavenia na týchto miestoch a precítenie tej ich e, atmosféry a tej ich síly a hĺbky k nám tieto miesta potom prehovárajú. A máme tam aj miesta, ktoré sú by som povedala, nie úplne turistické a sú také ako skryté a vlastne odhalujú sa naozaj a pre tých, ktorí sú pripravení naozaj prísť tam a stretnúť sa s tou, s tou hĺbkou jaskyne a, a naozaj krásnu magickú prírodu, krásne provensalské skaly, ale aj, aj more s jeho vetrom. A, Všetky, všetko to je pre, presytené tou krásou a zároveň hĺbkou. Takže je to naozaj taká cesta, ktorú si môžete dať ako darček pre seba samu. A súčasťou vlastne tej cesty je samozrejme aj ochutnať uh, tie všetky dary Provence. Čiže uh, keď si na provencalských v trho, nakúpime nejaké tie dobrútky, tak ich potom môžeme aj vzájomne sdielať. A v, na, na vile je kuchynka, takže väčšinou to funguje tak, že raňajky a večere si prichystávame tam spolu a sdielame, a to aj to spoločné jedlo, pri ktorom a, sdielame aj svoje príbehy a zážitky. A zároveň a, cez deň sme väčšinou na cestách, takže naštevujeme miestne drobné reštaurácie, vychutnávame si to, čo nám ponúka vlastne tá krajina je také typické provencálske chuťovky.